No áno. No áno, zase sa to stalo. 10 minút. Zase ubohlo. To ubieháva nejak ultra rýchlo, ne? Hej, tu som bol? Ne. Však to nie je taká náhoda, že by to takto... Či je? Tak toto spravím tak, že si to pekne zoberiem. Teraz poznám takéto trik. Neviem, čo sa s tým deje, či mám také lagy, alebo čo. Dobre. Tak a rýchlo hore skúsim ísť. Nadýchnúť sa, nadýchnúť. Dobre, tam je moja loďka. Takto. Shift. Tak. A tuto som bol. Tuto je niečo. Tam je len maso. Nič tam není. Poď, takto. Dobre, aspoň niečo. Hej, tuto som bol, to si pamätám. Dobre, tak myslím si, že nič nového. Dobre, takže môžeme ísť hore. Klikaj. Dobre. Tak, môžeme ísť ďalej. F5. Chcel by som ísť nejak takto, lebo tam sú skaly. Zdá sa mi tu? Alebo tu je niečo ďalšie? Dobre. Ne, vidíte, tuto sú skaly, aj tam sú... Ne, uzatvára sa to, ne? Dúfam, či sa to neuzatvára. Tu som nebol. Ne. Takže ja som si celý čas myslel, že som v mori. Pri mori. Hej, what? Som to zakrikla, alebo čo? No, asi nie. Dobre, a ďalší diel tu máme, lebo nemám predplatnú verziu, ja toto budem umielať furt, ne? Ak sa poznám. A nice, máme tu veci. Máme tu iron. Aha, ja nemám toto. Miesto. Dobre. Nice. Tak. Miesto v inventári. Pozri, ak ide pomaly tá loďka. Ale ne. Spravil som si srandu. Haha, zasmáli sme sa. To je len veľké jazero, čiže... Ne, nesmiem to spraviť. Nesmiem opustiť môj domček. Alebo vlastne môžem, však som ho staval len strašne krátko. Čiže... Aj tak na čo som si staval taký veľký? Tuto sa idem kúknúť. Dúfam, či tu... Ináč tam je, tuším, domček náš. Wow. Nič. Čiže budeme musieť ísť, myslím si, že od našeho domčeka. A ešte nikdy som nezabil Ender draka. Iba som ho zabil raz a to bolo v kreatívu. Áno, presne, počuli ste správne, v kreatívu. Lebo, no, ja som proste nubák taký, no. Takže, ale budem sa snažiť v týchto dieloch zabiť Ender draka. Ne. Kde mám veci? Ja tam mám diamond bloky a netherite. Dobre. Nepanikáriť, alebo... No na čo by som panikáril? Dobre, ale tuším, ak si pamätám, tak tuto by malo byť... No, nič loďku. No dobre.
Tuto by to malo byť blízko, nie? Nechcem zapínať silné nejaké čanky. Joj, ovce. Ježiš. Je ich dosť veľa. No, sme zle. Wow, stratil som sa. Počkať. Ja mám jeden nápad teraz. Keď tam nad tým rozmýšľam, ja som si dal, áno, hovorím, keďže som nubak, tak som si dal, vy asi viete čo. No, dal som si, že no, keď zomriem, tak budem mať veci, takže v pohode. A posteľ si ja nikdy neničím. Som červený. Ja byť červený. Chácha. Nenadýchovať sa. Ja som sa tuším skoro nadýchol. Ježišmaria. Dobre, takže no, očakávam. Busted. No dobre. Nice. Takže dobre je, že som sa nespálila ani na začiatku. Takže tak, Takže dúfam, či vás bavia moje videá. No a Netherite budem ťažiť asi za kamerou, lebo to asi by ste nechceli moc. Hej, a počkaj. Jak to? Ale ne, takto. No dobre, takže tento diel bol asi kratší. Dúfam, že sa vám ľúbil, dajte like a odber, prosím. A ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Alebo, neviem, jak to hovoria ostatní youtuberi, no to je jedno, tak. Dovidenia. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. Ježiš, ja sa opakujem. A ináč bude intro, už viem editovať aj strihať na mobile a bude intro. Takže máte sa na čo tešiť. Dobre, tak ahojte.